Vítajte, sledujete exibičný duel šampiónov, niečo, čo v televíziách naozaj nemá obdobu. Počas predchádzajúcich 28 večerov a podvečerov vás zabávali inteligentní ľudia. Nie sú to komici, nie sú to herci a predsa svojimi výnimočnými vedomosťami bavili 100 000 divákov. A tu sú Pavol z Levíc, Ondro z Bratislavy, Andrej Stopolčian, Martin z Nitry, Dušan z Martina, Slavo z Levíc a Euka z Košíc. Dnes to nebude klasický dvojduel, bude to súboj 7 statočných s 80 otázkami. Otázka znie takto. Keď súťažili iba dvaja, mali často z 80 otázok viac ako 60 správnych. Keď budú súťažiť 7, koľko z tých 80 správnych odpovedí dajú? To sa dozvieme v nasledujúcich minútach. Krátko vysvetlím aj pravidlá. Súťažíte v tímoch. To znamená, že na jednej strane sú medailisti, na druhej strane sú nemedailisti. Každý hrá o víťazstvo a dohodli ste sa, že kto vyhrá, tak tie peniaze si nerozdelíte medzi seba, ale rozdelíte ich medzi niekoho, nejakú organizáciu, na nejaký dobrý účel, niekomu ich dáte, kto si to zaslúži, alebo komu to zlepší jeho život. Čo sa týka vašich odpovedí, tak zvolili ste si hovorcov. Hovorcom šampiónov číslo 1 je Euka, hovorcom šampiónov číslo 2 je Dušan. Berieme vašu poslednú odpoveď, ktorá zaznie. A máte tu Dušan troch šepkárov a Euka dvoch šepkárov. Všetko jasné? Kto získa tie peniaze? Samozrejme uvidíme. Tu je prvé súťažné kolo. 10 otázok na jednej, na druhej strane. Ak bude 10 správnych odpovedí, tak nielen 300 eur, ale plus aj bonus môžete získať. Najprv teda šampióni číslo 1. Ktoré slovo na R je synonymom slova napodobenina? Replika. Áno. Gabriela Sabatiniová sa preslávila ako tenistka alebo ako krasokorčuliarka? Tenistka. Áno. Aké je meno českého režiséra Vorlíčka? No, Vorlíčka. Václav. Václav, áno. Slováci jedia zemiaky, Česi? Brambory. Áno. Preložte do slovenčiny výraz Wild West. Divoký západ. Áno. Akú farbu má čapica výpravcu železničnej stanice? Červenú. Áno. Je na mesiaci more dažďou? Áno. Áno. Ako sa volá frontman skupiny Vidiek? Jan Kuric. Janko Kuric. Áno. Volá sa jedno z balkánskych jedál. Čufty? Áno. Áno. Preložte anglický výraz time is money. Čas sú peniaze. Áno, aj vďaka šepkárom. Ďakujeme veľmi pekne. Šampióni číslo 1, 300 eur vo vrecku. 100 eur vo vrecku. Čiže spolu 400 eur po prvom kole. Rovnako pripravení aj šampióni číslo 2. Hovorca rovnako, ideme na vašich 10 otázok. Tu sú. Ako sa nazýva umelá náhrada zubov? Implantát. Protéza. Protéza. Áno. Akého náboženského vyznania sú príslušníci hnutia Taliban? Islamského. Islamského. Áno. Rýchlejšie. Ako sa nazýva skúšobný televízny obrazec? Monoskop. Monoskop. Áno. Maslovka je odroda hrušky alebo marhule? Hrušky. Áno. Ak niekoho získame, hovoríme, že si ho omotáme okolo? Prsta. Áno. Čo je vyššia systematická kategória? Rod alebo druh? Rod. Áno. Veľmi žiadanými kníhkupeckými tovarmi sú antistresové o? Omaľovánky. Áno. Najvýznamnejší dielo Martina Lutera je preklad Biblie do ktorého jazyka? Nemčiny. Áno. Rwanda je mesto alebo štát? Štát. Áno. Synonymom slova geodézia je slovo ze? Zememeradstvo. Zememeradstvo je správna odpoveď. A naozaj, Dušan sa môže spoľahnúť na svojich šepkárov, lebo prakticky ľudia v praktických životných otázkach, áno. Vy ste ho roztlačili vlastne, lebo bol zaseknutý, akože nešlo to. Nešlo to, no a roztlačili ho. Parádni tlačiari. Tak, po prvom kole, šampióni číslo 2, 300 eur, šampióni číslo 1, 300 eur. Zatiaľ im to vychádza. To znamená, z 80 otázok 20 správnych odpovedí. 10 na jednej, 10 na druhej strane. V druhom kole máme pripravených 10 tém, 10 odpovedí. Budete mať, vyberáte si témy sami pre seba, vkladať môžete 20 až 100 eur a platí to isté ako pri bežnom dueli. To znamená, keď sa jeden tým pomýli, druhý môže odpovedať. Platí. Hrá o jeho peniaze. Témy sú takéto. Prekvapenie. Toto nevedel Martin. Toto nevedel Slavo. Toto nevedel Dušan.
Toto nevedela Eva. Toto nevedel Ondřej. Toto nevedel Pavol. Toto nevedel Andrej. A potom minerály, televízny archív RTVS a múzea a galérie. Tak, ktorú tému si vyberiete ako prvú, šampióni číslo 1? Ideme od začiatku. Ideme od začiatku. Toto nevedel Martin? Toto nevedel Martin. Áno? No, tak okay. Som zvedavý, Martin. Za 100? Za 100. Za 100 eur. Dobre. Za 100. Ktorý chemický prvok sa vyskytuje v podobe kovovo-lesklých šupiniek a jeho fialové jedovaté pary zapríčinujú očné zápaly a leptajú sliznicu? Si nevedel? Nie. Jód. Martin povedal kedysi dávno... Sodík. Sodík. Povedali ste sodík. Je to možné. A sodík nie je správna odpoveď. Jód je správna odpoveď, áno. Dobrú šepkárku. Keby ste mali za sebou vtedy šepkárku, áno, tak by to bolo parádne. Takže šampióni 1 400, ideme na šampiónov 2. Akú tému si vyberáte? Ktorú chcete, chalani? Alebo preskočíme tú Slavovú? To, čo sme nevedeli my. To, čo sme nevedeli my. Takže toto nevedel Dušan. Napravíme si reputáciu. Len či sa poučil. Či sa doučil. Za koľko? Za 100. Za 100. V ktorom štáte USA sa nachádza komplex astronomických observatórií na vrchu Kitt Peak? Havaj alebo Kalifornia. Havaj. Havaj. Havajské ostrovy. Dušan povedal aj prvýkrát. Nedoučil sa. Predpokladám Havaj. Havaj je odpoveď... Havajské ostrovy nie je správna odpoveď. Evka, budete odpovedať? Viete, pamätáte si, ja už nie. Budete alebo nebudete odpovedať? Že by tu bola prvá nesprávna odpoveď? Skúsime. Skúsite. Arizona. Arizona. Je správna odpoveď. Arizona je správna odpoveď. Áno. 200, 500. Dušan. Zaslúžené body. Zaslúžené body, áno. Zaslúžených finalistov. No, tak poďme ďalej. Ideme na ďalšiu tému. Toto nevedel kto? Slavo, čo? Dáme múzea a galérie. Tak čo? Nie, tam ešte nepatríme. Nie. Tak čo? Toto nevedel Slavo, prosím. Toto nevedel Slavo? Áno, za koľko? Za stovku. Ktorá lesná bylinka s drobnými bielými kvietkami v strapcoch ukrýva v sebe násyp? Konvalinka. Áno. Konvalinka. Áno, konvalinka. Válo, konvalinka. A toto som naozaj nevedel. Toto ste nevedeli. Áno. Nedošla. No. Konvalinka. Pardon. Áno, voňavá. 600, 200. Dušan, poďte. Šampióni 2. Zhora z nás je na rade Ondřej, takže toto nevedel Ondřej za 100. Ondřej, ale to boli roky už. To boli roky. Za 100. Takže, pozor. V ktorom športe dosiahla vynikajúce úspechy Austrálčanka Shane Gouldová? Vypadl som s Marcelom, je to plavanie. Plávanie. Plávanie je správna odpoveď. A pamätáte si, čo ste povedali? Pripomeňme si to. Asi atletika, neviem. Pripomeňme si to. Sprinterka v biehu. Sprint. Môžete sa zasmiať teraz. V šprinte. No. Sprinte to bolo. Tak plávanie, 70. roky a Shane Gouldová, vynikajúca austrálska medailistka olympiády. 300, 600. Ideme ďalej. Toto nevedel. Eva. Ideme na Evu? Poďme na Evu. Ideme na Evu, hej? Áno. Dobre. Toto nevedela Eva za? Za 100. Filharmónia, ktorého európskeho hlavného mesta hrá na 1. mája už 30 rokov putovný európsky koncert. Berlín, Eva sa doučila. Ak si pamätáte, čo ste povedali? Viedeň. Neviem, typnem si Viedeň. Takže Berlín je správna odpoveď, áno, ako to zaznelo. 700, 300.
Dušan? Šampióni dvojka. Poradí. Dvojka. Toto nevedel Pavol. Toto nevedel Pavol. Doučil sa Pavol za? Uvidíme. Za 100? Za 100. Prvý atlas súhvezdí, ktorý vytvoril v roku 1603 nemecký astronóm Johann Bayer, sa volá U... Ulyssea, ale ja to neviem. Ulyssea. Ulyssea! Nie je správna odpoveď. Budete odpovedať? Budeme odpovedať. Urán je tam, je, ale... Urán je. A uránografia, nemôže to byť... No. Budete alebo nebudete? Ešte nevieme. Skúsime. Dobre je. Budeme. Ako? Budeme. Budeme. Budete. Budeme odpovedať a poviem uránia. Tak je to na tebe. Uránografia, nie? Neviem. Dobre. Uránografia. Uránografia. Nie je správna odpoveď, ale s tým uránom ste mali pravdu. Presne tak, je to uránometria. Uránometria. Lebo urán, stelesnenie neba, áno, jedného z prvotných gréckych bostiev. A my sme mali urány. 600, 200, ale áno, odhalili ste, len to nebol správny typ, no. Takže 600, 200. Teraz budete odpovedať ako prvý. Máme tam ešte toto nevedel. Andrej, minerály, televízny archív RTVS a múzea a galérie. Tak čo urobíme? Dáme minerály alebo... Dáme minerály. Tak dáme minerály. Tak dáme minerály. Za koľko? Za 100. Za 100. Minerál žlto-červenej až červeno-hnedej priesvitnej odrody chalcedónu, sfarbený jemne rozptýleným hematitom, sa volá K, končí sa na L. Karneol. Ako polodravka sa používa napríklad na výrobu šperkov. Teraz. Karneol. Karneol je správna odpoveď, áno. Pretože pripomína karné, meso. Meso. Perfektne, ale nemôžem vám dať viac ako 100. No, len stovku. My sa uskromníme. Dobre. 700, 200. Dušan, zostali vám tam v druhom kole ešte tieto tri témy. Toto nevedel Andrej, televízny archív RTVS a múzea a galérie. My si vyžerieme opravné termíny, takže toto nevedel Andrej. Andrej. Ja som to už bol dávno. No však to, Andrej tu takisto bol dávno. Bol dávno. Za 100 eur? Za 100. Za 100. Za 100. Zašifrované slová nám M. Pri pocite úzkosti tlačí. To pánka je na T. M. A presne takisto zareagoval tak som, Andrej som. Pred rokmi. Hej. Rokmi, rokúcimi. M. A keď poviem nočná? Mora. Mora. Mora, ako nočná mora. Mora. No, no, tlačí pri pocite úzkosti. 100, 700. Dobre zašifrované. Riadne zašifrované, áno. No. Televízny archív RTVS alebo múzea a galérie? Múzea a galérie, ja som na tebe. Dobre, vraj, no. Dajme tak, tak dajme. Múzea a galérie, dobre. Za 100. A opäť za 100 eur. A opäť bude s touto otázkou spojená aj fotografia. Viete, áno? Ako sa volá múzeum na fotografii a v ktorom meste sa nachádza? Je to Guggenheimovo múzeum Bilbao. Baskicko-španielsko. Bilbao je mesto. Je to tak, je to správna odpoveď. Ale tu šampióni číslo 2 si hovorili, prečo sme tam dali toho Andreja, prečo sme nedali múzea. Budem mať to nočné mori. Televízny no. archív RTVS nakoniec za... Dáme šancu tomu, že šampióni 2 môžu skončiť na nule, dúfam, že nie. Za 100 eur. Za 100 eur. Video ukážku poprosím. Keď budú tancovať okolo nás, podložte mu nohy. Komu? Ja nikoho nevidím. Keď skríknem už, vystrčte ľavú nohu dopredu. Už? Ešte nie, až keď skríknem už. Už! No a teraz otázka. Vôbec mi to nič nehovorí. Hlasy ste tam nejaké počuli, nie? Počuli. Ktorí dvaja známi herci sa ukrývajú v kostýme ťavy? Lasica a Satinsky. Poprosím o videoukážku. Musím musieť nejak všetko dopredu premyslieť. Pán Lasica. A tu je Julius Satinský. Takže správna odpoveď. Výborne. Lasica v ťave. Áno, dva v jednom. Dve zvieratka. No a takto hráte po dvoch kolách. Šampióni číslo 1 800 eur. Šampióni číslo 2 zatiaľ 200 eur. A pred nami je tretie kolo.
treťom kole majú k dispozícii naši hráči 1750 eur. Ešte nikdy sa nestalo v našej relácii, že by niektorý z našich duelantov získal v tom treťom kole práve tých 1750 eur. To znamená, že riskoval by naplno 350 každú otázku a každú otázku by vedel. Stalo sa, aj vám sa to stalo, že ste vedeli odpovedať na 5 otázok v treťom kole, ale nikdy ste ešte neriskovali. Uvidíme, či tak urobíte prvýkrát. Témy si vyberáte jeden pre druhého, tém je 10 otázok rovnako a tu sú mená živočíchov, hudobné telesá, Meky Šbírka, slovenské obce, latinské výrazy, štúrovci, cudzie slová, mosty, 9. téma slovenskí herci a 10. územnosprávne delenie krajín. Šampióni 1. Čo vyberiete pre súperov? Mekyho. Meky Šbírka. 350. Za 350. Ako sa volá slávna speváčka z ešte slávnejšej hudobnej skupiny, s ktorou si Miroslav Šbírka v roku 1982 zatancoval na hudobnom festivale v rakúskom Villachu? Agneta Falckok, aba. Agneta Falckok, aby. Aba je správna odpoveď, ale bola to Frida. Frida. Je mi to ľúto, no. Alebo Annie Frid Lyngstad. Mínus 150, 800. Takže šampiónom dvojke to nevyšlo. Na začiatku toho tretieho kola. A vyberajú tému. To by som si náhodou... Alebo necháme im... Alebo... Čo znáte? Niečo tak, takto, z úcty k Ondrovi vyberáme Štúrovci. Štúrovci. Tak, to je úctivé. Áno, 350, áno. Áno, 350. Za 350. Otázka znie takto. Ktorý Štúrovec mal prezývku Medoústy? Andrej Sladkovič. To dáva zmysel. Čo povedal? To dáva zmysel. Že to dáva zmysel. Áno, to je správna odpoveď, Andrej Sladkovič. Je to tak, áno. To dáva zmysel. 1150 minus 150. A opäť vyberáte? Vyberáme mosty. Mosty? Šampióni dáme dvojka. Dohromady 350. 350. V ktorom slovenskom meste sa môžeme prejsť po spievajúcom moste? Piešťany. Piešťany nie je správna odpoveď. Vy by ste vedeli? Spievajúci most. Nie, ale dobre sme urobili, Trenčanské. Že sme posunuli túto. Trenčín. Trenčín je spievajúci most. Hudba sa ozve, keď človek vstúpi na most. Čím viac chodcov, tým viac hudby. Minus 500, 1150. Tak šampióni jednotka majú zatiaľ veľmi dobrú ruku pri výbere tých tém. Dobre sa rozhodujú. Dušan, poďte, vyberajte. Osobne by som sa zbavoval kultúry slovenských hercov a podobne. Ak nie je iný podnet, slovenskí herci? No, kľudne daj. Slovenskí herci. Slovenskí herci. No a máme ich. A máme ich. A máte ich. A máme ich. Tak čo, tak 350? Tak 350. Tak 350. Alebo na tie výrobky! Nehľadí dcera tejto rodiny, keď ma porodiť šúhaja, že áno. Tak, a teraz, Michal Dočolomanský, jasné. Ale hlas ktorého herca sme počuli z úst herca Michala Dočolomanského? Julius Pántik to bol. Julius Pántik je správna odpoveď, áno. Ďalšia 350, 1500. Minus 500. A idete. Šampióni jednotka. Mm-hmm. Oni by sa zbavovali kultúry, tak sa poďme zbaviť kultúry my. Počkaj. Dobre. To zase... Ale čo si myslela, tým hudobné telesa? To by sme mohli... Myslíš? Či? Slav si dáva tú ruku, aby náhodou niekto nepočul, o čom sa bavia. To ako keď niekto zakrýva PIN v bankomate duelovo. Áno, aby náhodou niekto nevedel. Hudobné telesa. Vážna vec. No, vážna vec, áno. Dáme mi hudobné telesa im. Dajme. No, tak nejde hudobné. Tu o fazulky, ide o peniaze. Tak dáme hudobné telesa. Hudobné telesa. Koľko dáme? Dáte? 350. Idete naplno. 350. Z ktorej ázijskej krajiny pochádza hudobné teleso, gamelán?
pozostáva z rozličného počtu nástrojov, medzi ktorými majú najväčšie zastúpenie bicie nástroje. Gamelan významne ovplyvnil aj tvorbu skladateľov Claude Debussyho a Oliviera Messiaena. Nepal? Nepal? Môžete šepkať aj vy, aj z druhej strany, ja, ale nemusíte. Aha, nemusíte. To sa nevedeli sme. A Slavo? Indonézia. Indonézia, no, je správna odpoveď. Áno, vedel to od začiatku hneď. No. A dobre som to vyslovil, Gamelan? Jasne. Áno, tak a Messiaen, Oliver. Messiaen? Messiaen. Dobre. Minus 850 500. Dušan, vyberajte. Musím dať niečo silného, co oni... Zostali im tam tieto témy. Čo je dobrý pro ne. Ktorú dostanú? Pre nich... ja neviem. Latinské výrazy by mali dávať. Latinské výrazy. Latinské výrazy. Vedkynia a spol. 350. 350. Mm-hmm. Latinský výrok CD, ktorý znamená využiť deň, ži naplno, použil prvýkrát rímsky básnik Horácius. Carpe diem. Carpe diem. Doplňte chýbajúce slova. Carpe diem je správna odpoveď, áno. 1850 minus 850. A zdá sa mi, že už vám títo páni začínajú držať palce. Už vám začínajú aj fandiť, keby mali transparenty, tak ich dávajú hore. Poďte, predposledná téma. Hlasnejšie, dobre, hlasnejšie. Dobre. Nepočujeme, dobre. Slavo. Tak čo im dáme? No, jedno z toho mi nechaj. Dobre, ale tak povedz, čo im dáme. Tak to už je na tebe. Cudzie slova? Cudzie slova, tak cudzie slova, nech sa páči. Cudzie slova. 350. 350. Ktoré slovo v antickej filozofii na písmeno A znamená počiatok, pralátku, z ktorej povstal svet? Affinita, ak nie je lepší na vrch? Nie. Affinita? Aperon. Mám tu napísané arché. Áno, tak, dobre. Presne, to som chcel. Dobre, To chcel Slavo povedať, ale nemusel. Arché je správna odpoveď. Áno, no. Dobre. Ale v tejto chvíli už je dôležitejšie držať palce Aperon im. Áno, lebo jeden tím potrebuje vyhrať, a aby nahrali čo najviac. Zostali im tam témy, ktoré môžete teraz vybrať. Tiško, áno, nevyrušovať, vy v prvej lavici. Dušan, takže vyberajte témy. Mená živočíchov, slovenské obce alebo územnosprávne delenie krajín? Neviem, živočíchy. Živočíchy by. Mená živočíchov? Živočíchy. 350. Za 350, áno. Tieto zvieratka sú známe pod názvami. Göttingenské, Hanford, Hormel alebo Ominy. Boli vyšľachtené na laboratórne a farmaceutické účely, ale chovajú sa aj v domácnostiach ako domáci miláčik. O ktoré zvieratka ide? Prasiatka. Horské? Prasiatka. Prasiatka. Prasiatka, čiže malé prasatá, mini prasatá, je správna odpoveď, áno. Aj si ich ukážeme, alebo jedno si ukážeme, no, tak to vyzerá, také. Našiel som aj na bazoši, sa predávajú, göttingenské. 2200, 1200, ale šampióni dva zatiaľ s mínusom a aj v mínuse zostanú, pretože pred nami sú iba posledné témy. Evka. Posledná pre šampiónov dvojku bude... Je to jedno. No povedz. Slovenské obce dajme. Dajme slovenské obce. Slovenské obce. 350. 350. Na Slovensku v okrese Rimavská Sobota máme aj obec, ktorej názov je totožný s názvom južného ovocia. Dnes sa však toto ovocie pestuje aj u nás. A volá sa... Figa. Figa. Všetci vedia. Všetci vedia. Vie Andrej, a správna odpoveď je Figa. Áno. Okres Rimavská Sobota, je to tak. Minus 850 a 2200. A teraz ide o to, či sa podarí šampiónom jednotke prelomiť ten rekord. 5-krát správne odpoveď za 350. V tom treťom kole. Za koľko dáte? Za 350. Za 350. Územnosprávne delenie krajín. Otázka znie takto. Provincia... Ktorého európskeho štátu má názov Luxemburg? Tvoje obľúbené. No povedz. Len odpovedajte. Belgicko. Evka? Belgicko. Belgicko je správna odpoveď. Paráda. Mohlo byť aj ťažšie. Mohlo. A vidíme tam. Je to tak, Luxemburg. Pravo dole. Je to tam. Takto hrajú zatiaľ
Šampióni 1 medailisti 2550 eur, 21 správnych, 1 nesprávna. A nemedailisti šampióni 2 13 správnych odpovedí, 7 nesprávnych a minus 850 eur. Sledujete exibičný duel šampiónov. V tom prvom dueli vyhral tým s hovorkyňou Eokou viac ako 2500 eur. V tom druhom, v odvete, to môže byť opačne. Každý z vás hrá ale za jeden tým a peniaze si nerozdelia medzi sebou, ale dajú ich na peknú vec, na správnu vec. Kto to bude, uvidíte na záver našej relácie. No a teraz je tu, ako pravidelne, prvé kolo a 10 krátkych otázok pre jedného, pre druhého. Ak budete správne odpovedať, 100 eur a bankovka je bonusom prvého súťažného kola. Najprv teda Dušan, vaše prvé kolo. Ešte raz pripomeniem, že vy traja, ktorí ste za ním, to znamená Andrej, Ondřej, aj Pavol, môžete šepkať. Ideme na to. Medzi liečivé rastliny patrí medvedica L. Lekárska. Áno. Ako sa volá výsledok delenia? Podiel. Áno. Ktoré rómske slovo pomenúva peniaze? Love. Love, áno. Album ktorého speváka sa volá Imagine? Johna Lennona. Áno. Ako sa nazýva vidlica s vodičom, ktorá sa zapája do zásuvky? Zástrčka. Áno. Ktorú časť tela si kryje obozretný človek? Chrbát. Chrbát. Volal sa jeden z Ježišových apoštolov Bartolomej? Áno. Áno. Správna odpoveď. Do ktorej triedy živočíchov patria primáty? Cicavce. Cicavce je správna odpoveď, áno. Akí sú baroni v titule filmu Zdeňka Syrového? Čierny. Alebo černí, áno. Z ktorého jazyka pochádza slovo reportáž? Z francúzštiny. Francúzština je správna odpoveď, výborne. Paráda. A ideme na šampiónov s jednotkou. Ako sa volalo prvé sovietske vozidlo, ktoré sa pohybovalo po mesiaci? Lunochod. Áno. Hovorí sa, že ani kura zadarmo ne... Nezobe. Nehrabe. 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 Nehrabe, áno. To je správna odpoveď. Ktoré slovo je synonymom slova zabíjačka? Zakáľačka. Áno, zakáľačka. Ako sa volá najväčšie viedenské letisko? Švechat. Áno. Ku ktorému svetadielu geograficky patrí Kuvajt? Ázia. Ázia. Áno. Koľko štýlov plávajú pretekári v polohových pretekoch? 4. Áno. Ako sa nazýva stĺpec nervového tkanina prebiehajúci chrbticou? Miecha. Áno. Ktoré povolanie pomenúva anglické slovo cook? Kuchár. Áno. Slováci nosia nohavice, Česi nosia... Kalhoty. Áno. V ktorom roku sa stal Václav Havel prezidentom Československa? 1989. 1989 je správna odpoveď, áno. Evka mala rovnako za chrbtom dva mocné piliere, ktoré no, nebolo veľmi treba, ale keď ale bolo ďakujem, treba, tak áno. Pomohli, podržali. A podržali aj mocné piliere za chrbtom Dušanovým. Po prvom kole teda v odvete 300-300. V druhom kole hrajú týmy o tisícku. Vyberáte si témy sami pre seba, vkladať môžete... Vkladať budete 100 eur, pravdepodobne, asi, áno. Tak to zatiaľ bolo v tom prvom dueli. A ak sa super pomýli, alebo tým pomýli, tak môžete hrať o jeho peniaze. Môžete si to zobrať pre seba. Tu sú témy a áno, bude tam opäť aj z tej histórie. Je to tak. To znamená, že toto nevedel Martin, toto nevedel Slavo, Dušan, Eva, Ondřej, Pavol, Andrej. No a to je 7 tém a 8 je, ako sa ten film volá, 9 zvieracie prívlastky a 10 tanečníci. Čím začnete? Dušan. Naše opravné termíny a zhora vidím, že toto nevedel Dušan. Toto nevedel Dušan. Áno. Za koľko? Za 100. Za 100. Čím sa preslávila Esté Lóderová? Dušan nevie ani v roku 2022. Kosmetička. V kozmetike. Ale Ondřej vie, áno. Čiže zakladateľka kozmetickej spoločnosti. Viete, čo ste povedali prvýkrát? Neviem. Vypočujme si to. Modná návrhárka. Kozmetiku. Takže neboli ste ďaleko, vtedy zabojovali ste. Áno. Ale nemal som Ondřeja. Nemali ste za sebou, no? Nemali ste vtedy naozaj pilier Ondřeja, ktorý vedel. Takže správna odpoveď, zakladateľka kozmetickej spoločnosti a nie modná návrhárka. 400-300.
A my takisto z hora a za radom. Toto nevedel Martin? Takže toto nevedel Martin. No poďme, nech to mám za sebou. Áno, dobre. Za 100, áno. A za koľko? Za 100. Za 100, dobre. Ktoré dve krajiny spája tunel pod horou Mont Blanc? Nie, čo? Taliansko-Francúzsko. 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 Taliansko-Francúzsko je správna odpoveď, áno. A Martin si pamätá, čo vtedy povedal? Pripomeniem vám. Neviem. Pripomeňme si to. Myslím, že Taliansko a Švajčiarsko. Taliansko a Švajčiarsko. Švajčiarsko. Švajčiarsko vtedy zaznelo. No. Takže Taliansko a Francúzsko je správna odpoveď. 400-400. Ideme ďalej. Chlapi, čo dáte? Naše opravné termíny z hora. Toto nevedel Ondřej. Toto nevedel Ondřej. Za 100. 5. februára 1982 zomrel slovenský herec, člen činohry Slovenského národného divadla, VZ. Povedzte jeho celé meno. Rozhodol sa mi duel s Marcelem. Je to Záborský, William. William. Ondřej, vie sa William Záborský. William Záborský je správna odpoveď, áno. Neviem, Vladimír Zemčík. Gregor nevedel v roku 2012 správne vyslovovať Ř. A ja som to naozaj trénoval pilne, ale stále je tam skôr to Ž ako Ř. Ř. Není to témnež poznať. Ďakujem veľmi pekne. 500-400. Evka, toto nevedel, alebo tie tri? Toto nevedel Slávo za 100. Toto nevedel Slávo. A to si pamätám. Hm? Na zástave Kanady sú tri zvislé pruhy. Dva červené a jeden biely. Čo symbolizujú červené pruhy? Sú to oceány okolo Kanady, teda atlantický a tichý. Áno, sú to oceány, ktoré obklesujú Kanadu. A to je zaujímavé, že na takejto otázke... Áno, ale vedel to Slavo okolo roku 2000. To je pravda. Áno, a potom v roku 2016 zrazu išla mimo tá... To naštartovalo vlastne tú cestu do mínusu. A to, potom, to bol definitívny. A potom si pamätáte, čo vás nakoniec položilo? Toto. Slavo? Toto práve, že. Boj za slobodu. Hm. Nie. Symbolizujú dva oceány, ktoré obmývajú Kanadu. No. Oni mali byť pôvodne modré, ale keďže farby Kanady sú červená a biela, tak ich dali červené. Aj som myslel. Dobre. Tak potom naštartovali tu prezidenti. Prezident Slovenského futbalového zväzu je... Jasne, Kováčik, Ján Kováčik. Vie. No, doštudoval si. 500-500. Ideme ďalej. Zatiaľ výborne... Ja už som to... Dúfam, že som to nezakríkol. Vyberajte. Toto nevedel. Toto nevedel Pavol za 100. Dobre, toto nevedel Pavol. Ak nemá niekto pokoja, blúdi ako... Ahasfér. Ahasfér. Pamätáte si čo? To si pamätám a letel som. A letel, no. No, nepríde. Keby povedal toho Ahasféra, tak by tu zostal. A on ho pozná, ešte. Ja viem. Aj tak som tu. Áno, aj tak ste. 600-500, Ahasfér je správna odpoveď. Evka, poďte. Za 100. Za 100, ale? Čo nevedela Eva? Áno. Okresy. Okres Púchov susedí so slovenskými okresmi. Považská Bystrica a... Ilava. Tak. Ilava. Ilava. A viete, čo ste povedali? Bytča. Bytča? Ilava. Ilava. Takže Ilava je správna odpoveď. 600-600. Výborný duel. Pokračuje teraz šampiónmi dvojkou. Dušan. Toto nevedel, alebo... Zostáva, čiže toto nevedel Andrej za 100. Andrej. Ideme na to. Pomáhajte, chlapi. Áno. Sú to zašifrované slova na O. Otrokyňa v háreme... Odaliska. A viete, čo Andrej povedal prvýkrát? Netuším. To, čo ste povedali, áno. To, čo ste povedali aj teraz. Odiska. Odiska, nebola správna odpoveď. Otrokyňa v háreme. Odiska. O...
odaliska je správna odpoveď. Výborne. 700, 600. Nie sú tam témy, toto nevedel, ale sú tam také bežné. Ale možno námety na nové otázky, čo nevedel. Áno, áno. Dúfam, že nie. Na budúci rok. Tak dáme zvieracie prívlastky, dáme? Dáme zvieracie prívlastky. Zvieracie prívlastky za 100. Aký zvierací prívlastok používame na pomenovanie tmavých čiernych vlasov? Havranie. Havranie je správna odpoveď. Áno. Ešte sa nepomýlili. V druhom kole, ani v prvom kole vlastne, v tomto dueli odvete zatiaľ ani jedna chyba. Ako posledné dve témy. Témy, ja by som tanečníkov nechal na Slava. Oh, ďakujem. Slavo je tanečníkom číslo 1, áno. Tak, nie, že by som sa v kultúre vyznal, ale ako sa ten film volá? Ako sa ten film volá a za stovku. Za stovku. V ktorom Oscarovom filme zohrala úlohu táto maska? Mlčanie jahniat. Mlčanie jahniat. Je správna odpoveď, áno. No a posledná téma, ktorá zostala. Evka, za koľko? Zostali nám tanečníci, ďakujeme tanečníci, za nich. A dáme Slavo ich sa poteší za? Za 100. Za 100 eur. Kupuješ. Video ukážku poprosíme. Olé. A súťažná otázka znie takto. Ktorých známych tanečníkov a choreografov sme videli v ukážke z presláveného baletu Labutie jazero? Ešte raz, prosím ťa. Štefan Nosal. Nosal. Vlastimil Harapes. Harapes. Jan Ďurovčík. Jan Ďurovčík. Áno, Jan Ďurovčík, Štefan Nosal a Vlastimil Harapes. Je to tak, správna odpoveď. Výborní ste, výborní. Po dvoch kolách, 100% zásah. Tak som si to predstavoval. Šampióni 2 800, šampióni 1 800. Toto sme tu ešte nemali. Naozaj, takýto duel sme zatiaľ ešte nemali. A čerešničkou na torte by bolo 10 správnych odpovedí v treťom kole. Takúto situáciu sme tu ešte nemali, aby pri 30 otázkach padlo 30 správnych odpovedí a môžete pridať ešte 10 v tomto treťom kole. Ešte raz pripomínam, že súťažiaci v benefícii nehrajú za seba, to znamená, že výhru si nerozdelia medzi seba, ale rozdelia, dajú ju niekomu, na kom sa dohodnú a komu tie peniaze výrazným spôsobom pomôžu. Poďme sa pozrieť na 10 tém tretieho kola, koreniny a pochutiny, kto to povedal, hlavné mestá, zakázané filmy, čachtická pani, pomôcky, manželské dvojice, spieva Peter Naď, televízny archív RTVS a prírodné rezervácie. Posúvajte. Ak nie sú iné podnety, zbavoval by som sa koreniny a pochutiny. Koreniny a pochutiny. Prijímame. Za 350. Za 350. Fotografiu by som poprosil opäť. Ako sa volá táto trváca silne aromatická bylina mohutného vzrastu, šteľade mrkvovitých. Pôvod má v Afganistane a Iráne a používa sa ako korenina. Takzvaná magi bylinka, ligurček. Ligurček je správna odpoveď, áno. Český libeček. Odstraňuje plynatosť. Mm-hmm. Zlepšuje trávenie. Vyberate. To som ako predajca ligurčekov. Evka, poďte. Čo im dáme? Archív RTVS. Tak, archív RTVS. Archív RTVS. Archív RTVS. Chlapi sa nadýchli, vydýchli. Máš na sa zvolenie. Verím. Dobre, 350. Za 350, dobre. Video ukážku opäť. Poprosím. Videli ste ukážku z televízneho filmu Traja chrobáci. Predstaviteľom štíhleho chrobáka bol Bolek Polívka, toho okrúhleho Ota Jirák a tretieho chrobáka hral známy český herec Jozef, nedávno oslávil 80-ku. Božák. To vieš. Božák. Správne. Áno. Správne. Správne. Dvořák je správna odpoveď. 1150, 1150. Stále naplno. A ideme ďalej.
Daj tam tie pomôcky. Dáme vám pomôcku. Pomôcky. Nie jednu. Nie jednu. Nie jednu. Nie jednu, 350. 350. 350, dobre. Struny ktorého hudobného nástroja sú ukryté v mnemotechnickej pomôcke Eva hodila granát gitara do atómovej elektrárne? Je to gitara. Vymyslel som spoustu nápadu. Gitara je správna odpoveď. Je to tak, áno. E, H, G, D, A, E. 1500, 1150. Eva nehodí granát do atómovej elektrárne. V žiadnom prípade, ale vyberie pre šampiónov 2 tém. Petra Naďa. Nech sa páči. Petra Naďa ste dostali. Verím kultúrnemu týmu. 350. A opäť videoukážka. Či tam bude Sme svoji? Súťažná otázka je taká, ako sa volá pieseň speváka Petra Naďa z albumu Chrán svoje bláznostva z roku 1984, ktorá sa stala naozaj prvou slovenskou rapovou piesňou. Taxis. Je správna odpoveď, áno. Výborne. Dušan si ju púšťa pravidelne. Ja si tu púšťam Andreja. Dobre, výborne ste si ho pustili v tej najlepšej chvíľke. 1500. Ideme ďalej. Zakázané filmy? Á, môžeme. Zostaneme pri kultúre zakázané filmy. Zakázané filmy. Zostaneme pri 350. Áno. Otázka znie takto. V roku 1982 slovenský režisér Juraj Herz natočil český film Straka v hrsti, ktorý okamžite skončil v trezore. Piesne ktorej českej skupiny môžeme počuť v tomto filme? Po jeho natočení táto skupina dostala trojročný zákaz činnosti. Podľa mňa nie. Pražský výbier. Pražský výbier je správna odpoveď. Spoločnými silami. Áno. Úplne zakázaný. 1850, 1500. Evka, vyberajte. Kto to povedal? To by šlo, no. Kto to povedal? Radšej než manželské dvojice. Alebo manželov. Manželské dvojice. Nech majú niečo také civilné. Manželské dvojice. Verím spoločenskému týmu 350. Ako sa volá americká herečka, manželka herca Ashtona Kutchera, ktorá sa narodila v roku 1983 na Ukrajine a od roku 1991 žije v USA? Nahrávka s Andrejom Ondřejom funguje Mila Kunis. Mila Kunisová je správna odpoveď, áno. Milena Markivna Kunis. 1850. Parádny duel pokračuje výberom šampiónov s dvojkou. Predposledná téma. Aj kto to povedal? Uzniesli sme sa kolektívne, že kto to povedal? A nevieme všetky. Nevieme všetky. Kto čo povedal, ale tak dáme za 350. Dáme za 350. Pragmatická modifikácia v pravej vertikále je koherentne obmedzená alebo aj vykanalizovaná. Kto to povedal? Ladislav Borbély je správna odpoveď, áno. Pri slove vykanalizovaný vám podľa mňa okrem hlavy vybuchne aj online slovník slovenského jazyka. To ťažko takéto slovo tam nájdeme. Vykanalizovaný. Ja používam bežne. 2000, bežne, áno? Áno, samozrejme. 2200, 1850. Evka, predposledná téma pre Dušana. Čachtickú pani im dáme. Čachtickú pani, nech sa páči, áno. Veríme. 350. Veríme.
Akú prezývku mal pomocník čachtickej pani Ján Ujvári? Ficko. Ficko. Slavo, že jo? Že skrutkujete, áno? Áno, aj Marko. Ficko. Aj. Áno. Môže byť, áno, je to správna odpoveď. Ficko je správna odpoveď. Aj Marha Ficko. Mahara Ficko. No, milí moji, možno rozhodnú posledné odpovede. A keď nerozhodnú, tak uvidíte, čo rozhodne. 2200, 2200. Toto sme tu naozaj nemali. Keď som rozprával, či odpovedia súťažiaci na všetkých 80 otázok správne, nie je to tak. Ale v tomto druhom dueli zatiaľ máte 38 správnych odpovedí. Ešte môžete dve pridať. Takže aká téma poputuje Evke a spol? Dušan? Aby sme si s Andrejom nechali hlavné mestá. Áno. Tak prírodné rezervácie. Prírodné rezervácie dostávate. 350. Národná prírodná rezervácia, ktorá je súčasťou Súľovských vrchov a patrí do chránenej krajinnej oblasti Strážovské vrchy, sa volá... Manínska Tiesňava. Áno. Áno. Samozrejme. Áno, áno. Trikrát áno. Áno. Aj moje áno. Manínska Tiesňava je správna odpoveď. Boli ste tam? Áno. Áno, áno. Dobre. Evka? Áno. Dávno. 2550 a 2200. Dušan a spol si nechali hlavné mestá. No, Dušan sa spolieha aj na Andreja, aj na Ondreja. Aj Pavol na stojí ako, zemepis ako áno, taký, že samozrejme aj na Pavla a na Pavla. A na, takže? V konečnom dôsledku na moje zemepisné vedomosti. Za koľko? Nie sme horší za 350. Za 350. To je moc. Hraničný priechod ktorého európskeho hlavného mesta vidíme na fotografii? Vidím turečtinu, Ankary. Poďme. Ankara. Tam je Cyprambul. Nikózia. Nikózia je správna odpoveď, ale po časovom limite. A keďže Dušan rozhoduje a on povedal Ankara v časovom limite. Spomalení hovorcovia. Dobre. Na poslednej odpovedi, dobre, ale nakoniec to dopadlo takto. Uf, takže šampióni dvojka, krásny výkon, 19 správnych, jedna nesprávna, ale šampióni jednotka, 20-0, 2550 eur nakoniec. To znamená, že víťazom exibičného duelu šampiónov je Evka, Slavo a Martin. Ruky hore, nie? Čiže ideme si tlieskať. A celková suma, ktorú nahrali, je 5100 eur. A plus aj 200, to znamená 5100, 5000, 200, 5300. Pre rýchlych počtárov, vyšlo mi to, áno. 5300 je správna odpoveď. Paráda. Ďakujeme veľmi pekne vám všetkým za pozornosť. A pozrieme sa, kto vlastne získal tie peniaze. Nakoniec sa víťazi benefičného duelu Evka, Martina, Slavo rozhodli podporiť dva projekty, ktoré sa venujú vzdelávaniu. Za tým prvým sme išli do Družstevnej pri Hornáde, kde sa nachádza ekocentrum Sosna. Veľmi zjednodušene môžeme povedať, že v tomto ekocentre sa učia deti, ale aj dospelí, ako sa opäť vrátiť čo najbližšie k prírode. Ako si postaviť dom, či urobiť záhradu, v ktorej sa jednoducho cítite dobre. Musím vám povedať, že ste vybrali veľmi dobre, veľmi dobre. Mňa napríklad veľmi prekvapilo, že tu vyučujú úplne všetkých malých, veľkých, stredných. A to bol najhlavnejší dôvod, prečo som si ich vybral. Opäť vzdelávanie. A aby sme s prírodou v súlade žiť mohli, alebo aby sme aspoň vedeli, ako na to, tak to vzdelávanie potrebujeme. Možno mnohé veci robíme zložito, možno sme sa moc vzdialili a niekedy naozaj stačí si tú prírodu len všímať s otvorenými očami, ušami a to riešenie v nej nájdeme. Pravda.
Z ekocentra Sosna sme sa vybrali do detského rehabilitačného centra Liberta v Košiciach, ktoré ponúka dennú starostlivosť deťom a mládeži s rôznym telesným postihnutím. A stretli sme sa tu s nadšením, nasadením, zanietením a veľmi progresívnym prístupom, takže opäť výber hodný šampiónov. Všetci videli, že v publiku ma prišiel povzbudiť môj synovec, ktorý je veľmi úspešný vysokoškolák, budúci vedec a výskumník. Som presvedčená, že jedného dňa budeme o ňom počuť. A je to len vďaka tomu, že keď sa narodil s vrodenou vývinovou chybou, tak bol včas a vhodne rehabilitovaný. Tak ja by som podporila práve takúto aktivitu a práve z tých príčin, aby sa tieto deti mohli zapojiť a užiť si úžas nad uchvatnosťou sveta. Tak sme veľmi radi, že peniaze našli toho správneho adresáta. Na záver vám veľmi pekne ďakujeme za pozornosť a priazeň, ktorú ste venovali počas 29 podvečerov a večerov duelu šampiónov. A ďakujem veľmi pekne aj vám. Boli ste úplne úžasní, vynikajúci. Na záver jedno veľké. Ahoj!